Takže opäť výborná reprezentácia, ale čo je najdôležitejšie, že ste zdraví doma. A to je to najdôležitejšie. Takže ďakujem za vašu prácu. A nie len vám, ale ja by som to chcel aj trošku tak využiť, tú symboliku, že sme vás privítali, lebo vaši kolegovia stále zasahujú v malej lodine. Teraz ďalší požiar, kúsok od Bratislavy. Dnes mali aj vaši kolegovia z tejto stanice 6 výjazdov. Takže ja by som to chcel využiť aj na pochvalu vašich kolegov všetkých, ale nie len tých, ktorí sú v službe, ale aj doma. Dobrovoľných hasičov, ktorí pomáhajú. Vyše 100 posadok, ak mám dobré informácie, pomáha. Ale aj občanom, ktorí sa pridajú, zoberú lopatu a idú hasiť do lesa. Ja si myslím, že toto je úžasné a ste inšpiráciou pre mnohých ľudí a to je strašne dôležité a sme na vás hrdí. A mám vám odozdať aj odkaz od pána premiéra, ktorý veľmi úzko a veľmi teda často sleduje, akým spôsobom sa vyvíjala tá situácia s vami v Slovinsku. Chcel fotky, chcel informácie, takže odozdávam aj jeho menom poďakovanie a srdečné pozdravy a ešte raz ďakujem pekne za vašu prácu a za výkony a nielen vám, vašim kolegom, všetkým hasičom, pán prezident, a všetkým kolegom, myslím, aj posadkám vrtuľníkov, ktorí s vami fungovali, samozrejme ozbrojeným silám, lebo teraz ste boli tak skombinovaní trošku aj so zbrojenými silami, takže aj tým obrovské uznanie, že odviedli, ak koľko, 351 zhodov? 351 zhodov. Za celú tú dobu, čo je si myslím veľmi, veľmi slušné číslo. Samozrejme posadkám našich vrtuľníkov, ktorí sa trápia v malej lodine a s ďalšími kolegami, takže všetkým naozaj úprimné poďakovanie. Ďakujem. Ďakujem. Pán štátniak, chceš niečo povedať? Ja ďakujem pekne, pán minister. Ja len toľko, že som veľmi hrdý na to, ako hasiči na celom Slovensku zasahujú. A som hrdý aj na to, že máme veľmi dobré meno v zahraničí, lebo boli sme prizvaní na to, aby sme šli pomôcť Slovencom, za čo patrí obrovská vďaka vám. A samozrejme, tak ako tu všetci stojíme, si uvedomujeme, že aj občania Slovenskej republiky by mali byť veľmi zodpovední. Lebo to počasie nám vôbec nepraje a tie požiarov, ako hovoril pán minister, máme neúrekom. Takže prihovárame sa rovnako z tejto pôdy aj občanom Slovenskej republiky, aby boli veľmi, veľmi zodpovední, aby dbali na to, aby nemuseli sme míňať finančné prostriedky a nemuseli sme ohrozovať životy a zdravie našich hasičov alebo dobrovoľníkov a ďalších ľudí, ktorí sa na tom podielajú. Ďakujem ešte raz. Všetko dobré prajem. Ďakujem. Pán minister, páčla, títo milí kolegovia, ja som veľmi rád, že vás tu vidím živých a zdravých, že ste sa vrátili po úspešnej misii. Nikto z nás nepochybuje, že bola úspešná z tých informácií, ktoré máme. Toto je tretia zahraničná misia slovenských hasičov a prvá, tak ako bolo povedané ústami pána ministra, v kombinácii s iným rezortom. Ukázali sme, že nedokážeme spolupracovať úspešne len v rámci rezortu, ale aj s ostatnými rezortmi, v tomto prípade s rezortom ministerstvom obrany. Samozrejme, tým, ktorí potrebujú našu pomoc, je vcelku jedno, odkiaľ je vrtuľník alebo odkiaľ sú hasiči. Je podstatné, že podávajú profesionálny výkon a to ste ukázali. Veľmi pekne vám za to ďakujem. A samozrejme, máme veľmi veľa práce teraz v tomto období aj u nás na Slovensku s požiarmi. Za tento mesiac evidujeme od začiatku mesiaca 61 požiarov lesa. A naozaj niektoré sú dlhotrvajúce. Teraz sme šťastlivo ukončili, alebo máme pred likvidáciou požiar v katastri obce Liptovské Revúdze, tak ako bolo povedané, požiar vo veľkej lodine s nasadením dvoch vrtuľníkov, jedného z leteckého útvaru ministerstva vnútra a jedného z ministerstva obrany, sa nám darí lokalizovať. Domnievam sa, že budeme aj naďalej pripravení s takouto podporou a s takýmto personálom byť nasadení aj pre domácu potrebu, aj pre potrebu zahraničia, ak by to bolo nevyhnutné. Samozrejme, ak niekto potrebuje pomoc, poskytneme mu ju.
ak by sme ju potrebovali tu na území Slovenskej republiky, predpokladám, že štáty, ktoré sme pomohli, nám môžu pomôcť rovnakou kartou ako my. Ešte raz veľká vďaka, teším sa, že ste úspešne zvládli túto výzvu a že ste sa živí a zdraví vrátili na základne. Ďakujem vám. Ďakujem. Ďakujeme a teraz šup fyzicko a dáš si nejaký dobrý studený drink. Ďakujeme krásne. Ešte ak smiem, tak mám ešte maličku mediálnu povinnosť. Urobíme taký krátky briefing pre kolegov z médií. Viac mi páni, ktorí vám povedali pár slov pre moje pre médiá, aby sme mohli veľmi pekne poprosiť, keby ste venovali výpočným zákupcov, aby sme povedali pár slov za vás. Veľiteľ určite. Zdenko. Zdenko, ja už nemusím, že? Taký prvý vnem, ktorý ste mali zo zásahu v Slovensku a kolegovia novinári sa potom ešte budú niečo pýtať. Tak mi sa páči vaše meno a taký prvý vás pocit z toho zásahu na to niekoľko dňov vyslaní. Nech sa páči. Moje meno je Richard Rehak a vlastne bol som team leader, po slovensky teda veliteľ toho týmu, ktorý bol vyslaný vlastne do Slovenska na medzinárodnú pomoc. A moje pocity boli v podstate ako z každej zahraničnej misie. Pán prezident spomínal, že máme na svedomí v úvodzovkách už 3. Bol som na všetkých 3, aj v Grécku, aj v Rakúsku, aj teraz aj v Slovensku. A každýkrát, keď sme teda prišli do toho zahraničia, do tej krajiny, ktorá si požiadala tú zahraničnú pomoc, bolo vidieť hlavne na tých miestnych obyvateľov, že naozaj tú pomoc potrebujú. Tá v úvodzovkách zúfalosť bola tam prítomná vzhľadom na tú situáciu. A zase musím povedať, že na druhú stranu aj ich starostlivosť o nás a ich vďačnosť bola vždy enormná, s čím sa nestretávame každý deň, aby každý človek alebo každý druhý človek, ktorý okolo nás prejde z tých miestnych obyvateľov, aby nám kýval, vítal nás, ďakoval nám, nosili nám rôzne jedlo, sladkosti, pitný režim, pýtali sa, či niečo potrebujeme, nepotrebujeme. Čiže to je vždy taký môj najsilnejší dojem z takýchto situácií alebo z týchto medzinárodných nasadení, že to miestne obyvateľstvo naozaj je vidieť na tej ich vďake, že ide o vážnu situáciu pre nich, že im naozaj ide či už o majetok alebo život a zdravie. A to vďakou to vlastne takýmto spôsobom vyjadrujú, že sú radi, že tam sme a že im ideme pomôcť. Vy ste boli aj v ohrození života, že vlastne hasili minové polia, prišli ste do kontaktu s nejakou minou, alebo... Ja osobne som si myslím, že v ohrození života nebol. Mojou úlohou bolo predovšetkým sa postarať o to, aby náš tím bol správne nasadený, aby bol správne koordinovaný so všetkými tými zásahujúcimi zložkami, či už s miestnymi Slovincami, alebo aj so všetkými ostatnými medzinárodnými tímami, ktoré tam boli a boli ich tam dosť. Čiže Slovinci tiež hovorili, že nikdy v živote nezažili takýto veľký požiar. Ich najväčší požiar v histórii bol 500 hektárov. Tento mal podľa tých posledných informácií, keď som odtiaľ odchádzal, 2500 hektárov. Čiže ešte to nezažili. Aj to rozšírenie toho požiaru na ten druhý deň nášho nasadenia bol pre nich extrémny. Tiež to ešte nikdy v živote nezažili. Takže mojou úlohou bolo, aby sa všetky tieto, aby hlavne náš tím bol skoordinovaný so všetkými tými ostatnými tímami. Čiže ja som bol v podstate skoro permanentne v štábe a zariadil som tú komunikáciu medzi všetkými tými zložkami, ktoré boli na mieste udalosti s našim tímom, aby vedeli, kam majú ísť, čo majú robiť, aby sme si dohodli, aká bude naša úloha, ako ju budeme plniť, ako vieme pomôcť tým Slovincom. A zase kolega, on bol vlastne mojimi očami už priamo v teréne,
a on už vám potom môže povedať konkrétne, že čo bola jeho činnosť, ako vlastne bol nasadený, kde bol, čo robil aj s vlastne ďalším zbytkom týmu. Povedzte nám teda, či boli nejaké no-go zóny? Z našeho pohľadu neboli žiadne no-go zóny, keďže našou primárnou úlohou bola podpora leteckého týmu. Teda letecký tým bol z ministerstva obrany a zabezpečoval ho vrtuľník UH-60 Black Hawk. Čiže my sme robili taký support tomuto leteckému týmu, čiže našou úlohou bolo starať sa o to, aby boli dostatočné kapacity tých veľkých v podstate bazénov, z ktorých oni čerpali vodu pomocou tých bambivákov, ktorú používali na hasenie. Niekedy tam bola tá permanencia veľmi rýchla, lebo tam nebol iba náš vrtuľník, ale mali sme zase starosť aj o ostatné vrtuľníky, ktoré tam nalietávali, čiže niekedy ste mali v podstate kolónu na oblohe. Dalo by sa povedať, tam boli oblety, ktoré trvali 4 minúty, čiže boli ste v neustálej permanencii. Čo sa týka priameho nejakého ohrozenia, nám reálne nehrozilo, keďže aj z pohľadu Slovincov bolo nebezpečné vstupovať do lesu mimo nejaké komunikácie, buď lesné, alebo nejaké prístupové komunikácie, čo tam boli tvorené normálne asfaltovými cestami, keďže bolo tam množstvo nie ani mínových polí, ale skôr munície a nevybuchnutých bomb ešte z obdobia prvej svetovej vojny. Takže bolo vidieť, ak sa rozšírili niekde plamene, tak videli ste zrazu, alebo mohli ste aj počuť nejaké výbuchy v podstate tejto munície, ale do priamého ohrozenia my sme sa nedostávali, keď sme boli viac menej v tom zázemí a postupovali, vlastne poskytovali podporu týmto vrtuľníkom. Spali ste vôbec? Prvú noc ani nie, to bolo veľmi krátke a postupne sa to tak zlepšovalo. Každopádne spali sme toľko, koľko si to vyžadovala situácia, takže na základe toho sme sa zariadili. Takže primárne bolo vykonať tie úlohy, ktoré sme tam vykonávali a všetko ostatné išlo bokom. Ďakujem veľmi pekne. Ešte teda, keď môžem niečo povedať. Veľmi často teda, alebo teda momentálne tu stojíme dvaja príslušníci hasičského záchranného zboru. Ale ako je povedal pán prezident, je to prvýkrát, kedy sme boli na medzinárodnej misii nasadení so zložkou z úplne iného rezortu, čiže z ministerstva obrany. A oni boli to gro tej práce naši. Oni boli tí pracanti, oni sa striedali non-stop, nemali problém absolútne s akoukoľvek požiadavkou zo slovinskej strany, aj preto boli tak vychvalovaní, či už tým tempom nasadenia, kedy dokázali urobiť tie kolečka 3-4 minútové, ale aj kvôli tomu, že lietali alebo pracovali s absolútnou profesionalitou a aj niektoré iné ostatné posádky vrtuľníkov začali vlastne sa spoliehať na ich podporu, či začali byť vedenie tie posádky práve našou posádkou. A naša posádka do určitej miery začala aj koordinovať tú celú činnosť v tom leteckom priestore. Čiže ešte samozrejme práve tie vrtuľníky nalietávali na tie miesta ohrozené, kde mohlo dojsť k výbuchu. Čiže tie posádky vrtuľníkov boli asi najviac ohrozené a naša posádka to zvládala na výbornú. Nemala absolútne fakt problém s ničím, s akoukoľvek žiadosťou zo strany slovenskej armády, so zmenou plánov, proste s ničím. Ďakujem. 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 Ď